Väčšina ľudí si myslí, že čerpacia pištoľ je neškodná. Omyl. Jeden malý pohyb navyše na rukoveti zaplaví systém, ktorý nikdy nebol navrhnutý na prijímanie kvapalného paliva. Keď je systém zaplavený, súčiastky povolia a práve vtedy sa ocitnete pred účtom na 1500 eur. Väčšina vodičov si ani neuvedomuje, že to robí. 8 návykov. Všetky začínajú pri čerpacej stanici. Všetky končia poškodením. Číslo 1. Práve tam začína poškodenie motora. A na konci vám ukážem 30-sekundový test, podľa ktorého zistíte, či už škody začali. Poďme na to. Číslo 8. Pokračovať v tankovaní po cvaknutí pištole. Čerpacia pištoľ sa zastaví. Stále stláčate rukoveť. 2-3 krát, aby ste sa dostali na okrúhle číslo. Práve ste natlačili tekuté palivo do okruhu, ktorý je určený len na výpary. A práve tu sa všetko pokazí. Tento prázdny priestor v hornej časti nádrže existuje pre výpary, nie pre tekutinu. Keď natankujete až po okraj, tlačíte surové palivo do uhlíkového filtra. A tento filter nikdy nebol navrhnutý na prijímanie tekutého paliva. Keď je nasýtený, uhlie vo vnútri sa začne rozkladať. Nedá sa obnoviť, nedá sa vyčistiť, musí sa vymeniť. Pri niektorých vozidlách to stojí 600 eur, pri niektorých Toyotách je to viac ako 1000 eur za diel aj prácu. A to je len začiatok. Keď sa uhlie začne drobiť, upchá odvzdušňovací ventil. Takže platíte 2-krát. A ak tento ventil zlyhá, výpary z paliva sa začnú dostávať do motora. Vtedy sa začína skutočné opotrebovanie. Toto opotrebovanie je už nevratné. Známa kampaň roky hlása: nenaplňajte nádrž po okraj. Nápis nájdete na pumpách v mnohých krajinách. Mnohí to ignorujú. Všetko kvôli 3 stlačeniam navyše. Číslo 7. Tankovanie doplňa v horúčave. Natankujete doplňa pri 35 stupňoch a zaparkujete. Idete domov. Auto zostane 2 hodiny na priamom slnku, palivo sa v teple rozpína. Vaša nádrž však nemení objem. Tento prebytok paliva nemá kam ísť, okrem parných vedení a uhlíkového filtra. Rovnaké poškodenie ako pri preplnení nádrže, ale ešte horšie. Auto stojí na mieste, žiadny prúd vzduchu. Nič, čo by spálilo výpary. Len surové palivo natlačené do častí určených iba na výpary. Počas dostatočne horúceho dňa môže jediná parkovacia session nasýtiť uhlíkový filter. Keď je filter nasýtený, palivo začne ísť tam, kam by nikdy nemalo. Toto vidíme neustále v oblastiach, kde sú horúce letá a pôda sa zohrieva až na 60 stupňov. Vaša nádrž je hneď nad týmto asfaltom a kontrolka sa okamžite nerozsvieti. Poškodenie je kumulatívne. 5 natankovaní, 10, 20. Pri každom natankovaní kanister absorbuje o niečo viac paliva, než by sa ho mal kedy dotknúť. A potom jedného dňa sa kontrolka motora rozsvieti a už nezhasne. Mechanik vám povie, že kanister je pokazený. Je to súčiastka za 800 eur plus práca. Nespojíte si to s minulým letom, ale práve tamto všetko začalo. Jedno natankovanie za druhým, číslo 6. Jazda na krátku vzdialenosť hneď po príliš plnom natankovaní. To zhoršuje všetko, čo sme práve videli pri čísle 7. Natankovali ste až po okraj, možno počas veľkých horúčav, potom prejdete 3 km do supermarketu a znovu zaparkujete. 3 km sú nedostatočné. Okruh sa nikdy neprečistí. Motor sa sotva stihne zohriať. Palivo zostáva v okruhu. Nespaľuje sa, neodparuje sa. Znovu ste zaparkovali. Palivo sa zohrieva. Kanister dostane ďalšiu dávku. Okruh nikdy nemal šancu sa zotaviť. Príliš plné natankovanie, krátka jazda, parkovanie, opakovanie. Takto sa úplne nový kanister pokazí za 2 letá. Mechanici to vidia neustále na vozidlách používaných v meste. Majitelia nechápu, prečo sa kontrolka motora stále vracia po každej oprave. Číslo 5. Ignorovanie mierneho zápachu benzínu po natankovaní. Natankujete, odídete, cítite benzín 1 alebo 2 minúty, nevšímate si to? To je para, ktorá uniká tam, kde by nemala. Prasknuté parovodné potrubie, nefunkčná spona, prasklina v tesnení hrdla nádrže. Úniky pár sa sami neopravujú, zhoršujú sa. Prasklina sa zväčšuje. Guma vysychá a malý únik sa pre elektronický systém stáva veľkým únikom. Malý únik, lacná oprava. Veľký únik, to je už iný príbeh. Detekcia dymom, kontrola potrubí, výmena dielov. Dostávate sa k skutočným výdavkom. To všetko len preto, že ste ignorovali zápach benzínu, ktorý trval 15 sekúnd. 4. chyba. Použitie lacného univerzálneho viečka na nádrž. Vaše viečko na nádrž sa prasklo alebo stratilo. Kúpili ste si jeden za 10 eur v autoservise. Vyzerá ako originál. Dobre sa naskrutkuje. Klikne, keď ho otočíte, ale netesní správne. Originálne viečka sú navrhnuté presne pre vaše auto. Univerzálne nie. Tesnenie nesedí. Tlak sa neudrží. A keď sa tlak neudrží, okruh už neprejde svojimi autodiagnostikami. Skončíte s trvalým únikom pár. Pri každej jazde palubný počítač testuje okruh.
Za každým, keď zistí únik, rozsvieti sa kontrolka. Vy ju vymažete, znovu sa objaví. Znova ju vymažete, to isté. Nevidíte cez technickú kontrolu. Mesiace naháňate falošné chybové kódy, všetko pre viečko za 10 €. Mechanici vravia, že univerzálne viečka sú častou príčinou kódu EVAP v praxi. Riešenie. Originálne viečko za asi 30 €. Tretia chyba. Ignorovať prvé rozsvietenie kontrolky motora. Tu už ide o škody, ktoré naozaj stoja veľa peňazí, kontrolka sa rozsvieti. Pripojíte čítačku kódov. Kód EVAP. Začnete hľadať na internete. Fóra hovoria, že to bude pravdepodobne viečko nádrže. Dotiahnete viečko, vymažete kód a idete ďalej. Lenže problém nebol vo viečku. Bola to purgeová ventil, ktorá sa začala zasekávať. Keď tento ventil zostane zaseknutý v otvorenej polohe, hoci aj len trochu, prepúšťa výpary paliva do sania v nesprávnom čase. To narúša zmes vzduchu a paliva. Máte nepravidelný voľnobeh, možno váhanie pri akcelerácii. Nič natoľko vážne, aby ste sa znepokojovali, takže jazdíte ďalej. Ventil sa zhoršuje, do systému preniká viac pár, motor beží príliš bohato, príliš veľa paliva, málo vzduchu. Senzory sa snažia kompenzovať, nedokážu to. Teraz motor beží neustále príliš bohato a začína to opotrebovávať súčiastky. Tá prvá kontrolka motora znamenala súčiastku za 100 €. Čakali ste. Teraz je to diagnostika, nový ventil, výmena senzorov a prekalenie, ľahko cez 500 €. Druhé pravidlo, odkladať opravu, keď už viete, čo je zlé. Povedali vám, že odvzdušňovací ventil je chybný, alebo že kanister je kontaminovaný a vy sa rozhodnete počkať, pretože auto ešte stále jazdí dobre. Toto sa deje, kým čakáte. Zaseknutý odvzdušňovací ventil necháva prechádzať palivo, nielen výpary, ale skutočné tekuté palivo, ktoré sa nasáva do sania. To zanáša škrtiacu klapku, pokrýva ventily a dusí prúdenie vzduchu. A čím viac takto jazdíte, tým je to horšie. Pri motoroch s priamym vstrekovaním sa ventily nečistia palivom ako pri starších motoroch. Takže uhlík sa ukladá vrstvu po vrstve, každý kilometer situáciu zhoršuje. A čím dlhšie jazdíte s príliš bohatou zmesou, tým viac trpí váš katalizátor. Nadbytok paliva preťažuje katalizátor. Prehrieva sa a degraduje zvnútra. Len samotný diel stojí pri niektorých vozidlách viac ako 1000 €. Teraz máte zanesený nasávací systém, vynechávanie zapaľovania, nepravidelný voľnobeh, ktorý nezmizne ani po servise. Dekarbonizácia stojí 500 až 1000 €. Ak sú ventily príliš zanesené, treba demontovať hlavu valcov. A to len preto, že ste pred 3 mesiacmi odložili opravu za pár stoviek. Číslo 1. Skryté chyby motora. Tam smeruje celý tento zoznam. Keď EVAP nefunguje, nasýtený kanister, zaseknutý ventil a úniky spôsobia, že motor má bohatú zmes, priveľa paliva a málo vzduchu. Počítač sa to snaží napraviť, nedokáže to. Takže motor naďalej spaľuje príliš bohatú zmes. Toto spôsobuje vášmu motoru v priebehu času. Surové palivo ničí olejový film na stenách valcov. Tento olejový film je jediná vec, ktorá bráni piestnym krúžkom, aby sa priamo treli okou. Ako náhle tento film zmizne, máte kontakt kov na kov. Tesnosť krúžkov sa zhoršuje. Kompresia klesá, ale tým to nekončí. Toto palivo nezostáva len na stenách valcov. Preniká cez krúžky do kľukovej skrine motora. Váš motorový olej je teraz kontaminovaný benzínom. Vytiahnite mierku oleja a pričuchnite si k nej. Ak vonia po benzíne, váš olej je zriedený. Je redší, než by mal byť. Ložiská, ktoré podopierajú vašu kľukovú hriadeľ, potrebujú tento olej v plnej účinnosti. Zriedený olej znamená menej ochrany. Menej ochrany znamená zrýchlené opotrebovanie. A ložiská to neodpúšťajú. Nestane sa to zo dňa na deň. Stáva sa to nádrž po nádrži, žiadny diagnostický nástroj vás na to neupozorní. Na to nie je žiadny kód, ani žiadna kontrolka, len motor, ktorý začne klepať, stráca výkon, žerie olej a nakoniec zlomí ojnicu alebo zadre ložisko. A to všetko sa začína niečím tak jednoduchým, ako je stlačenie páky na čerpadle o 1 krát navyše. Takto sa z jedného zlého zvyku pri tankovaní stane generálka motora za 5 alebo 6 000 €. Nie preto, že by bol motor zlý, ale preto, že palivo sa dostalo tam, kde nikdy nemalo byť, a keď si to niekto všimne, škody sú už napáchané. Bonusová rada, test s mierkou, ktorý vám môže ušetriť tisíce eur. Tu je 30-sekundový test, ktorý môžete urobiť hneď teraz. Choďte k svojmu autu, vytiahnite mierku oleja, utrite ju, zasúňte späť a znova vytiahnite. Teraz k nej privoňajte. Ak olej vonia po benzíne, máte zriedený olej palivom. To znamená, že surové palivo prechádza cez piesne krúžky a dostáva sa do kľukovej skrine. Môže to byť spôsobené okruhom EVAP
Môže to byť spôsobené vstrekovačom, v každom prípade tento olej už váš motor nechráni. Skontrolujte aj hladinu oleja. Ak hladina stúpa namiesto toho, aby medzi dvoma výmenami klesala, je to palivo, ktoré zvyšuje objem oleja. To nie je normálne, je to varovný signál. Ak má auto problém naštartovať po natankovaní, hoci len občas, môže za to zaseknutý odvzdušňovací ventil. Mnohí vinia batériu alebo štartér. Nie, je to okruh EVAP. Ak to zachytíte včas, stačí výmena oleja a oprava. Ak budete čakať, je to motor. 8 návykov. Začína to na pumpe. Nedopadne to dobre. Preplnený kanister, zaseknutý ventil a olej, čo už nechráni ložiská. Keď na budúce pištoľ na pumpe cvakne, prestaňte aj vy. Nestláčajte znova. Nezaokrúhľujte sumu. Nedoplňajte ju po okraj. Cvaknutie znamená, že nádrž je plná. Rešpektujte to.